Čaute, motorajdiaci. Vítajte pri počúvaní nášho najnovšieho podcastu, alebo teda videa z kategórie z rubriky MR Pokec. Tentoraz to bude znovu niečo iné, budeme sa rozprávať o cestovaní na motorkách a budeme sa spájať dokonca cez 5 časových zón. Ak sa nám to podarí a verím, že budeme mať dobré spojenie, tak sa spojíme priamo do Indie s Marekom Slobodníkom. Pokiaľ nás počúvate vo forme podcastov, tak určite po dopočúvaní, keď vás toto rozprávanie zaujme, sa môžete pozrieť na Motorajde.sk, kde nájdete článok, kde vytvoríme aj nejakú tú fotogaleriu z aktuálnych fotografií z Indie, alebo samozrejme môžete sledovať Marekov Facebookov profil na Pionieri, alebo jeho Instagramový účet na Pionieri, kde takisto publikuje zážitky z tejto cesty, ktorá len teraz začína. Toľko teda už odo mňa k tomuto úvodu a my sa už poďme spojiť priamo do Indie s Marekom Slobodníkom a jeho kamarátmi a pokecať o tom, ako sa pripravovali na túto cestu, čo majú vlastne nachystané a kam smerujú a ako sa im darí. Poďme na to. Tak čaute, úspešne sa spájame do Indie s Marekom Slobodníkom, s ktorým som chcel pokecať do našej rubriky ešte predtým, ako na túto cestu išiel, niekedy v novembri. Sa nám nepodarilo, som sa neplánovane odoslal do nemocnice a nakoniec čas tak rýchlo letí, že máme február, alebo dokonca už koniec februára. Už pomaly marec. Pomaly marec, áno. A Marek, vítaj teda. Čauko, čauko. Myslím, že nám spojenie pôjde dobre, že nám niečo aj ukážeš, nejaké tie obrázky. Keďže spájame cez 5 časových zón, takže je tu aj nejaké malé oneskorenie. Ja nebudem veľmi veľa rozprávať, nechám to hlavne na Mareka. Takže Marek, Indodiesel na ceste, povedz nám o tom, čo ste to vymysleli za nový projekt, novú cestu, kde sa nachádzate, kto ste tam a čo pripravujete? Tak nachádzame sa v Indii, v štáte Kerala a rozhodli sme sa zakúpiť si tieto krásne dieselové motorky, také trošku výnimočné, pretože veď málo je dieselových motoriek a pokúsiť sa na nich prísť domov, čo nebude úplne jednoduché, už nie len z hľadiska papierov, ale dneska sme zistili po 2 dňoch jazdy, že aj z hľadiska technických, akurát máme jednu takú väčšiu závadu na radžovej motorke s motorom. Vymenili sme dneska ráno pumpu a vstrek, čiže už to není vo sviečkach, ani v karburátore, ani v elektrike, tu je to všetko v niečom inom na tomto dízli. To nepomohlo a teraz sa zabávame s ventilmi, môžem ti to skúsiť ukázať. No. Ak sa tam počkaj dostanem, tak to prehodím kameru, tu je moja motorka mimochodom. Mám aj takéto turbo namontované, vidíš? Fíha, tak to muselo pridať aspoň 20 koní. No, ako mne ide dobre. Čo to má. Hej, skúsim ísť sem, no dúfam, že mi nevypadne signál, lebo som tu na Wi-Fi, pretože není tu signál, tuto kamoš má Wi-Fi a tu sa zabávame s touto motorkou. Čaute. Čauko. A tuto sú, vidíš, to tiež Pionier nemá. Sú tu samé veci, čo Pionier. Pestička, je to vo sviečkách, ja vám teraz na nič asi. No, už iba vo ventiloch, v strekoch, alebo v pumpách, hocičom, ale nie vo sviečkach. A počkaj, ukázal by som ti aj strek a toto, ventil, teda pumpu, ale neviem, kde je. Á, tu je, Marek, drahý, že tu. Nám nie je do spevu. Není nám do spevu. No, Marek? Toto je pumpa. Či to je pumpa? Nie, pumpa. Mechanická pumpa. Ukáž, Marek, aj v streku. Kúsok v streku. Pracujeme v laboratórnych podmienkach. Aj, sú to indické laboratórne takže podmienky. Chytím to v handre, nech to je čisté. No teda. Tu je motor. Takže s touto motorkou máme problém trošku. A nie len s motorkou, ale aj s technikou. Trošku nám nepracuje Maťová technika, ale už sa tiež na tom pracuje.
Tu je Maťo. Andar. Čauko. No akurát máme nejaké tutoriály, ako poprepájať kameru cez Wi-Fi, cez Bluetooth, či cez všetko možné. Takže dá sa povedať, že tá príprava sa ešte len rozbieha a rozbieha sa tak ako tradične, takže aj nejakými tými problémami. Ja viem, že do Indie si cestoval, ak sa nemýlim, 9. januára, takže keďže nám o chvíľku zajtra začne marec, tak nám skús povedať, že ako to teda prebiehalo všetko podľa plánov. No, plánovať sa nedá na takejto ceste. Plány boli, že kúpime motorky, porobíme týždeň a vyrazíme, čiže neviem, kedy 1. februára, vidíš, už je 1. marca zajtra a stále sme v podstate, no teraz možno 100 kilometrov od nášho štartu. Ale moja motorka už prešla skoro 800 alebo 900 kilometrov, lebo fakt veľa krát, častokrát som musel ísť do mesta kúpovať diely a tak, takže moja už má najazdené 900, ale reálne teda z našej plánovanej trasy sme prešli možno 100. Tak viem, že ten nákup motoriek sa trošku skomplikoval oproti tomu, čo ste chceli, keďže som už niečo o tom počul, takže nie je to asi úplne také jednoduché, že prídeš niekde a kúpiš motorku. Tak aj ako dlho ste teda tie motorky zháňali a čo sa potom stalo, že v pláne bol malý servis a nakoniec som potom videl tie fotografie? No, tak motorky sme zháňali možno 2 týždne, ale mysleli sme si, že servis bude menší, prevodovky boli úplne rozbité. A vlastne všetko, no sú to staré motorky, takmer 30-ročné, niektoré 25 a podobne. A tá údržba v Indii je biedna, čiže 25 rokov sa možno s tým nič nerobilo a veľa vecí nefungovalo. A boli to akože tie najlepšie, ktoré sme videli, takže nebolo moc veľa možností na výber. Ono, tá motorka není nejaká bežná v Indii, tento diesel. Je to možno sa niečo ako presne opýtať, že ako vlastne vznikol toto umiestnenie dieselového motora a čo to je za motor a ako to vôbec vzniklo, že je motor dieselový v motorke? No, Enfield benzínový normálny, starý je robený tak, že má prevodovku a motor osobitne. A niekedy dávno niekomu ten motor odišiel a tieto dieselové motory tu fungujú väčšinou ako čerpadla alebo na prípravu cukrovej trstiny a tak, tieto diesle si tu bavkajú. No a niekomu odišiel ten benzínový motor, tento dieselový tam nejak vložil, napasoval a ľudia si to začali prerábať. A od nejakého 97. myslím, to začali robiť aj fabrický tú motorku, 5 rokov, volá sa Taurus, do 2002 myslím, potom kvôli emisiám to prestali robiť, čiže 5 rokov robili originály. A nejak moc obľúbená tá motorka nie je až tak v Indii. Výkon je biedný a aj tie vlastnosti jazdné, no ten motor je ťažký, strašne ťažký. Celá motorka je veľmi ťažká. Jediná výhoda asi tej motorky by mala byť spotreba 1,2 litra dízla na 100 km, ale teraz sme išli obrovskými horami, fakt veľkými. Včera sme prešli 3000 metrov výškových hore-dole a trápili sme sa, aj sme tlačili trošku motorky a tá spotreba nám prišla trošku väčšia. Takže možno po tej rovine to bude tých 1,2 litra na 100, ale zatiaľ nám to nevychádza, si myslíme. Uvidíme, keď budeme tankovať. Ono je to pôvodne stacionárny motor. Ako to je s tými otáčkami? Viete ho vytáčať, alebo je to len tak, že čo najskôr tam naháčeš štvorku? Ako trošku vytočíš, ale moc ti to nepomôže. Ten rozsah otáčok je teda malinký. Hej, ono to už od spodu ide dosť dobre, keď ten motor pracuje tak, ako má. Ale vytočiť ho môžeš, ale vravím. Tu sa jazdí ako na traktore. Je to taká jazda traktorom. Dobre, takže máme 200-kilovú motorku plus vašu batožinu a o akom výkone sa bavíme, aspoň tak, aby sme si to vedeli porovnať. Mato, ty vieš, aký tam je výkon? Koľko to má koní táto motorka? 5 niečo koňa. Dobre, keď to porovnáš tradične s tvojim obľúbeným pionierom, máš výkon. Tak akože to znie po rovine ako ten kruťák je dobrý, no po rovine aj mierne kopce ide určite lepšie ako pionier,
aj tie väčšie kopce zvládne asi lepšie ako pionier, ale není to žiadna výha. No pionier musíš točiť. A toto ideš naozaj na nízkych už s nejakým výkonom. Ale no, nedá sa to porovnať moc s pionierom. Pionier je jednoduchý, tu je dosť veľa vecí, čo sa môže pokaziť, ako už sme zistili teraz po druhom dni, že niečo není v poriadku. Môžu to byť aj ventíly. Teraz neviem, či Maťo sa pokúša ich nadstaviť. Maťo, ty robíš niečo s tými ventílmi? Áno, nemáme mierky, to je tiež trošku problém. Na nejakom indickom videu sme videli, že žiletku používajú ako mierku, ale nie je to správne. No, výfukový má mať inú hodnotu ako nasávací, ale nemáme mierky. Takže no, uvidíme, že ako to pôjde. Najhoršie sú tieto hory. My sme teraz vlastne v úplných horách. Teraz sme 1000 metrov nad morom, ale boli sme už aj 1500. A čaká nás 2000, ak tam dojdeme. A to bude ešte taký dosť záhul. A potom už by mali byť roviny. Tam sa až tak nebojím. Pri tých rovinách tá motorka, keď si ide svojich konštantných 45 km za hodinu, čo je taká dobrá rýchlosť pre ten motor, tak si myslím, že netrpí. Ale v týchto veľkých horách to je brutál. Plus teplota vysoká. Keď sme teda pri tom, vy ste prišli dole na úplný juh Indie, tak jak si ho viem predstaviť, tam je teda ten štát Kerala a to mesto Kochi, alebo tak nejak. A teraz smerujete, ak som si pozrel váš hrubý plán, tak smerujete niekam na sever a vlastne cieľom tejto výpravy je čo? Tak cieľom najradšej by sme boli, ak sa nám podarí dostať sa domov, ale nevieme to nikomu slúbiť. Nielen z hľadiska technického, ale aj papierového. Prvýkrát ideme na motorkách, ktoré nie sú na nás napísané a sú tam komplikované hranice s Pakistanom. Takže uvidíme, čo sa tam stane. Ale cieľ... Je to možné v Indii napísať na cudzinca teda, áno? Je to možné, ale nepomôže ti to. Pretože Pakistan má obrovský problém s Indiou a vôbec nepustí, alebo teda... Máme info, že je problém proste dostať sa s indickými papiermi do Pakistanu. Možno to možné je, skúsime, ale nevieme, čo nás čaká. To uvidíme až na hraniciach. Takže smerujete niekam na sever, pozriete sa tam, tam je tuším jeden jediný prechod, alebo ako to je? Jeden jediný. Na 1000-kilometrovej hranici je jeden jediný. Ten sme už prechádzali s Trabantami pred 5 rokmi, ale... Počkaj. Ale vtedy sme mali svoje motorky. Počkaj, ukážem ti takúto krásnu vec, čo Marek našiel na svojej sieť. Som skladal moskytieru a som myslel, že to je konár, ale to je živočí. To vyzerá normálne ako konári. No, to sa maskuje. Toto je tenára nejaký potom? Ešte nie sme v tom stave. Nie ste v tom stave. Dobre, ale ja... A vy ste spali vonku teda, keď hovoríte o moskytiere? Vonku spíme, hej. Sme akože pri kamošovi, pri dome, ale spíme pred domom vonku. Dobre, super. Takže teraz, čo sa týka vášho plánu, koľko teda vám ostáva kilometrov a dní na to, aby ste sa dostali na ten hraničný prechod, kde sa uvidí? Alebo teda kilometrov, na dní sa nebudem povedať. Ťažko povedať, lebo tak nejdeme priamou čiarou. Máme nejaké body a ciele, tak, ale je to zhruba 3,5 tisíc na hranici. Môžeš naštartovať. Na čo ide skúsiť naštartovať, či to ide. To si veľmi radi vypočujeme teda. To sa môžeš rovno povedať k tomu, ako sa to štartuje teda vlastne. Má to elektrický štartér. Musíš použiť dekompresor. Celé zle. Nejde to dobré. Zaujímavý.
Áno. Strieľa do výfuku. Strieľa a nedrží otáčky. Takže uvidíme, no. No, pre laika, ktorý nikdy nepočul takýto motor, tak to znelo dobre, čo sa týka zvuku. Samozrejme, asi to nebol celkom ideálny prejav. Už to určite vy viete, keďže niečo s tým máte nabehané. A máte vlastne už mesačné servisné skúsenosti. Hej. Ale teraz sme prvýkrát mimo dielňu, takže to je komplikovanejšie. A hlavne je tam niečo motorické. My sme s motormi veľa nerobili. Takže budeme sa učiť. Dá sa nájsť pomoc s týmto motorom na cestách v Indii? Pravil si, že nie je veľmi obľúbený, ale je dosť rozšírený tento dieselový Enfield. V motorkách moc nie je, ale kade ho nájdeš popri ceste. Ako nejaké čerpadlo, alebo vravím, cukrovú trstinu lisujú s tým a podobne. Čiže tých motorov je dosť popri ceste. No. Ale v motorkách veľa nie. Takže máte nejakých 100 kilometrov na to, aby ste ešte v Indii vyladili všetky muchy a potom vlastne veľká neznáma a uvidí sa, že čo sa vám podarí. No a ak sa to podarí a prejdete teda do Pakistanu, aký je ďalší plán? Potom už Irán, Turecko a domov. Ak dáme Pakistan, tak by sme už teoreticky vedeli prejsť všetko, čo sa týka papierov, už len aby vydržali motorky. Dobre. Kedy orientačne sa na vás môžeme tešiť na Slovensku? To neviem. To už nejdem ani vraviť, lebo to ťažko povedať. Ukážem ti ešte, čo sme si vytvorili. Áno. Ja už som videl fotku. Tak ale môžeš nám povedať, že na čo sa pozeráme? Piecka. To je piecka, tu si budeme variť. Takže do alobalu, alebo tak zabaliť nejaké meso. Do alobalu budeme si trošku variť. Pekná čierna farba. Díky. To sme tu zhánali dosť dlho. Čítal som práve o tom. Pozerám, že to tak slabo udrží. Asi to trošku ešte zakrútim. Takže toto je tiež váš zlepšovák pôvodne, tak teda nevyzerá, no? Čo sa týka výbavy, čo máte všetko? Nie, pôvodné diesel nemáte. Áno, pôvodný. Čo máte so sebou a čo chystáte teda? Samozrejme. Klasická. Strašné veci na točenie. Strašné veci máme so sebou. Áno. Napríklad tu Maťo má takéto rameno, z ktorého bude točiť. Dróna samozrejme, no a milión vecí, statívy, všetko. To by Maťo vedel k tomu viac povedať, čo to všetko má. Takže samozrejme, chystáte z toho aj nejaký dokument, alebo možno aj film, podobne ako z Afriky? No, ak sa podarí, tak áno, malo by sa podariť. Niečo vznikne, ale čo, to nevieme ešte. Jasné. Nakoniec India si myslím sama o sebe dosť veľká krajina na to, že ak by sa nepodaril prechod, tak je tam... Áno, je to iný svet určite ako Slovensko. Dobre. Tak každopádne sa teším, že už ste na ceste. Držím vám palce, nech sa vám podarí čím skôr aj poslednú motorku teda dostať do dobrého stavu, aby ste si to mohli užiť a začať si užívať teda to samotné jazdenie. Držím vám palce k tomu, aby ste prešli potom tú hranicu. Určite to bude zaujímavé a napínavé sledovať, či sa vám to podarí. No a ak sa bude dať, tak dúfam, že sa ešte budeme počuť počas tohto výletu a preberieme si vaše zážitky, jak sa vám darí a všetko. Jasné, zavolať si môžeme hocikedy cez obed a podobne. Super, dobre, ideme kápiť ďalej. Dobre. Tak nebudem vás dlhšie zdržovať, chalani. Veľmi pekne ďakujem za váš čas, za vašu ochotu. Ešte raz držím palce a držte sa na ceste a verím tomu, že priamo tieto 4 stroje uvedíme potom aj na Slovensku. Ja osobne testujem motorky a vyskúšal som veľké množstvo motoriek, ale musím povedať, že dieselový Enfield medzi ne nepatrí. Viem, že jeden teda v Banskej Bystrici teda máš, takže nejaká šanca tam je, ale verím, že uvidím aj tieto 4 teda naživo a určite vám prípadne vybehnem potom aj niekam napred.
Dobre? Dobre, dobre. Tak vám držím palce, užívajte a hlavne bezpečne. A vidíme sa na budúce. Čaute. Čauko, čaute. Ďakujeme, že ste si vypočuli alebo teda sledovali náš najnovší podcast Rozprávanie s Marekom Slobodníkom. Dajte nám vedieť, ako sa vám to páčilo. Samozrejme, nezabudnite sledovať jeho Facebook alebo Instagram. V obidvoch prípadoch vám stačí hľadať na Pionieri a nájdete všetko potrebné a aj aktualizované informácie priamo z tejto cesty Mareka a jeho troch kamarátov na indických dieselových motorkách cez Indiu, kedy sa chcú dostať teda až na Slovensko. Tak vás pozdravujem a vidíme sa čoskoro už aj na cestách. Čaute!